Ahojte teda, ja som Michal Kor a som tu za Vektári dneska. A čiže ja by som asi tak možno, že na začiatku priblížil, neviem, že či všetci akože o nás viete, alebo ste o nás počuli, je tu niekto, kto nikdy o nás nepočul. Aha, dobre, čiže ani netušíte, že existujeme. My sme v podstate asi na začiatku slovenský startup a dneska sme americká spoločnosť s tým, že máme vlastne pobočku na Slovensku a venujeme sa takej možno, že nie úplne dobre pochopenej veci, ktorú často ľudia proste ako keby možno, že nevidia za tým a nie je to dobre vysvetlené. My vyrábame 3D AR creation tool v browseri, čiže v podstate to, čo robíme je, že máme nejakú web stránku pre zjednodušenie, kde sa dá vytvárať content a ten sa následne potom dá akože šerovať a dá sa vlastne s ním veľa vecí robiť. A čiže ja iba tak urobím takú, že z histórie proste prejdem v rýchliku. Momentálne máme 32 ľudí, hajrujeme strašne veľa ľudí, keby ste akože niečo chceli robiť, páči sa vám projekt, proste kľudne sa ozvite. Je tam veľmi veľa rôznych pozícií voľných. Do dnešného dňa sme veľmi deeptechová spoločnosť, proste robíme ako keby veľmi, ako keby, že také veci, na ktoré štandardne proste ako keby sa väčšinou ako keby nikto do toho nejde. A my sme si takto vlastne pred 4 rokmi povedali, že my budeme ako keby, že dostaneme 3D modelovanie do browseru, čo v ten deň, keď sme si to povedali, tak sa to nedalo, hej. Čiže v podstate len sme boli nevedomí a proste sme nejak akože pokračovali na tom a našťastie strašne veľa sa na tom trhu zmenilo, browsery sa zlepšili, lepšie prístupujú na grafické karty a dneska proste akože vieme bez problémov vlastne vymodelovať veľa vecí. A my patríme medzi tie startupy, ktoré sú v praxi ako keby rýchlo rastúce. Veľmi málo sa cielime na slovenský trh, proste pre nás najväčší trh je Amerika, Kanada, Čína, Nemecko. Čiže tam je tých ľudí, tam to má lepšie uplatnenie, je to väčšia masa a zároveň akože dneska máme skoro 190 tisíc proste mesačných aktívnych užívateľov, ktorí to používajú. A oni tam bežne strávia 42 minút v priemere, čiže je to relatívne akože veľa, je to jak keby ste boli akože na Facebooku 42 minút a my máme teda 190 tisíc ľudí, ktorí tam na tom Facebooku teda strávia tých 42 minút. A ku dnešnému dňu máme 500 tisíc registrovaných užívateľov, čo je vlastne, že relatívne dosť veľký pool ľudí, nad ktorými bežíme analytiky, všetky veci, čiže strašne veľa sa aj dozvedáme, strašne veľa vieme a je veľmi ľahké potom ako keby ten projekt nastaviť správnym smerom a ísť ako keby tam, kde to má najväčší zmysel. Vytvoril 650 tisíc rôznych projektov, veľmi veľa sa exportuje, proste to budem prechádzať možno asi ďalej. Začali sme v roku 2014 a do dnešného dňa sme mali v rámci seedu nafundraizované 4,5 milióna. A tento rok fundraizujeme znova, čiže je to také, že dneska som to ani nemal byť, ale nejak to akože vyšlo. Čiže ja by som tak akože prešiel tú históriu toho, že čo sa ako keby deje, alebo ako to funguje. A že keď dneska chcete ako keby začať robiť 3D modelovanie, tak akože žiadna firma si dneska nedovolí proste robiť nový kernel na modelovanie, lebo proste to je strašne drahé, chce to 200 ľudí, proste je to, že cieľ, ktorý proste je veľmi ďaleko a je veľmi ako keby, že drahý. A tých geometrických kernelov vzniklo proste, neviem, 10. možno proste, ktorý sa používa vo všetkých tooloch, ktoré používate, keď teda používate nejaké 3Dčkové. Ale ani jeden z nich v praxi není licencovateľný, ani proste nejakým spôsobom konvertovateľný do webu, hej. Čiže v podstate není možné ako keby ho dostať do webového rozhrania, pretože web je už len v rámci licencovania je problém v tom, že vlastne vy ponúknete ten kód všetkým ľuďom proste. Čiže toto vám napríklad nepodpíše žiadny proste kernel. My sme si tak nejak akože išli na to veľmi pomaly a proste sme si povedali, že dobre, že tak akože budeme mať malé stepy a postupne pôjdeme. Čiže v 2014 sme začali developovať WebGL geometrický kernel, čo v praxi znamená, aby ste chápali, to je, že zoberiem si nejakú geometriu a viem ju manipulovať, viem s ňou robiť rôzne operácie proste a je to ako keby, ja viem vytvárať nový content, viem ho proste editovať. Toto není, ako keby, to je vlastne ako keby
ten backend toho celého, ten, ktorý ako keby rozmýšľa nad tým, ako sa vlastne, čo sa kam posunie, a má to strašne tam veľa matematiky a geometrie. A my sme potom teda v podstate v roku 2017, keď sme boli 2 roky ticho a sme sa nejak akože snažili o tom nerozprávať, tak sme releasli 1.0 na 3D printing community. A tu je veľmi dôležité, že prečo na 3D printing, možno to bude vidieť teda asi v tom ďalšom videu, že toto je z 1.0, ešte keď sme ako keby púšťali. Ja vám pustím to video. Toto všetko sa deje teraz v browseri, aby ste chápali. Čiže je to web stránka, na ktorej môžete takto modelovať. Že my vlastne ako keby, keď sme chceli veľmi dobre testovať ten tool a keď sme chceli dostávať relevantný feedback, vedieť, že čo funguje, nefunguje, debugovať a všetky to veci, tak proste tá 3D printing alebo tí makery sú vlastne tí, ktorí zrazu mohli si dovoliť 3D tlačiareň, proste tak si ako keby, že kúpili tlačiareň a potom sedeli na ňom a nevedeli nič si vymodelovať a potom zistili, že na internete není akurát to, čo oni potrebovali, takže v praxi ako keby hľadali nejaký tool, v ktorom by to vedeli zrealizovať a my sme im ako keby, že my sme im tak akože dali ten tool proste k dispozícii zadarmo a na oplátku sme dostávali strašne veľa feedbacku a vedeli sme ako keby, že vyľaďovať to až do toho momentu, kedy ten kernel dneska pre mňa je, že akože veľmi stabilný a proste už veľa vecí vie, akože Mišo tuto by možno nesúhlasil, že ešte tam je toho strašne veľa, ale myslím si, že máme akože veľmi dobré výsledky na to, že to je ako keby browsery a myslím si, že to ešte bude pokračovať niekoľko rokov, kým ho budeme akože vyľaďovať a dostaneme ho na taký level, ako sú bežné kernely na svete, alebo tie, ktoré 30 rokov niekto by budoval. Čiže toto bola v podstate tá 1.0 a v podstate stránka, na ktorej ste si mohli takýmto spôsobom kresliť a vytvárať content. Tuto je vidieť, že my sme ako keby, že low poly modeling v praxi a subdivisiony na tým, neviem, či to všetci tomu rozumiete, čo to je proste, ale jedno je, že v podstate modelujete čo najmenej tých polygónov a potom používate subdivision surfacing na to, aby ste z toho robili proste nejaké organické tvary alebo nejakým spôsobom to zjednodušili, čiže napríklad tento mamut, to je, že na konci je to strašne málo polygónov, hej, čiže on v podstate ako keby veľmi kockatý alebo taký hranatý proste a dokáže sa takto ako keby vysmutovať proste tými subdivisionmi. Čiže, čakaj, musím to nejak sa tam dostať ďalej. Aha, dobre. Čiže, ako bola tá skratka na to? Na F11, hej. No, čiže, takže my sme to takto nejako testovali, proste mali sme nejaký trh, ktorý ako keby fungoval a relatívne veľmi rýchlo to akože všetci zistili na tom trhu a začali to používať a dostali sme sa na školy, všade, kde si školy ako keby zabezpečili tie 3D tlačiarne, tak zrazu ako keby tí študenti, že čo s nimi, no tak akože nech idú na web stránku a nech si niečo vymodelujú, čo bolo stokrát jednoduchšie ako nejaký software inštalovať alebo proste niekde zháňať alebo proste vôbec ako keby sa s tým zaoberať. A mali sme strašne veľa, dneska máme strašne veľmi silný education a veľa učiteľov proste a veľa študentov, ktorí v tom modelujú. No a potom sa začali niektoré veci na tom trhu meniť a tie nám akože celkom aj zahrali do karát a to bolo napríklad to, že Microsoft začal silno tlačiť do GLTF, neviem, či viete, čo je GLTF, ale GLTF je v praxi ako keby formát, ktorý je podporovaný alebo ktorý sa považuje za JPEG alebo 3D formát pre ako JPEG. V podstate, že mal by to byť nejaký štandard, ktorý proste ako keby v tom svojom základe dokáže zobraziť proste 3D model kdekoľvek. A tým, že oni do toho začali tak trošku tlačiť, tak proste potom zrazu vyšiel Paint 3D, v Microsofte ste si mohli napaintovať nejakú vec, proste do toho Facebook urobil, že uploadnite si GLTF-ko, alebo tak GLB-čko, čo je skrát zozipovaný ten súbor, tak a dostanete 3D content na užívateľov priamo, tak sa to začalo tak nejak trošku rozbiehať, štýl úplne inom smere, ako my sme pôvodne ako keby si mysleli, hej. A čiže my sme na to museli nejakým spôsobom zareagovať, lebo proste tá komunita toho Facebooku je o mnoho väčšia, teda ako tých, čo majú doma 3D tlačiareň, alebo majú v škole 3D tlačiareň. A my sme boli v podstate prvý tool, ktorý ako keby dokázal priamo vyrábať, validovať a exportovať GLTF modely pre Facebook. Čiže ak nejaká
agentúra chcela proste spraviť nejaký reklamný predmet a dá to na Facebook rovno v 3Dčku proste, tak akože išla pravdepodobne, buď si to niekde vymodelovali, alebo priamo u nás to spravili a proste vyexportovali to cez nás, pretože my sme mali na to presné riešenie. Čiže to bola 2.0 a ona proste bola zrazu taká, že OK, tam sme ako keby začali pridávať ďalšie veci, ktoré vychádzali z toho online, a napríklad jedna z toho bolo, že online kolaborácia, kde môžu viacerí ľudia proste modelovať spolu, môžu si feedbackovať model a vlastne vznikol nejaký takýto akože, možno sa to takto prehodilo, si mi zase myšol. Čiže toto je z 2.0 vlastne, no nevadí, netreba to, hej. Čiže v podstate zrazu máte nejakú ako keby, že priniesli sme nejakú library, napojili sme sa na strašne veľa asetov proste na internet, čiže my sme už ako keby, že nemusíte vôbec nič modelovať, nájdete si to na internete a rovno sa vám to stiahne a ukáže sa vám to na stage a potom máte toto presne, že traja ľudia kľudne môžu ako keby, že každý robí na tej istej scéne, každý robí úplne svoju vec proste a zrazu nejak vzniká projekt, hej. Čiže v nejakej takej agentúre, keď príde proste klient a povie, že potrebujem toto rýchlo zbuchať, no tak traja ľudia sa prihlásia, môžu sa piati proste a naraz môžu ako keby modelovať. Čo niekedy teda akože už budete mať ten presah na ten games, ktorý ako keby my zatiaľ nepokrývame. Čiže s týmto sme prišli, doteraz neexistuje ako keby druhý tool, ktorý by mal ako keby collaboration integrovanú v rámci toho toolu, že to isté ako je Google Drive, že pošlem niekomu proste link a on môže začať akože normálne so mnou modelovať. Čiže v tom sme ako keby unikátni. Dobre, no a potom sa zase udiala taká jedna vec proste a zase nejaký rok potom prišlo na trhu, Apple spravil konferenciu proste a ako keby prezentovali, že už nie je nutné proste vytvárať aplikácie na to, aby ste mohli konzumovať AR, ale v praxi ako keby môžete priamo v browseri, keď máte nejakú stránku a máte tam proste ako keby uložený USDZ súbor, ktorý je pôvodne od Pixaru, tak ten iPhone vám to automaticky otvorí proste a vy cez kameru normálne vidíte, že to tu je na stole proste. Už nemusíte nič inštalovať preto, čiže predtým bolo ako keby, že nutné robiť aplikácie a strašne veľa developmentu, teraz je to, že stačí tam dať 3D model, každý iPhone alebo každý Apple device z iOS 12 plus vám otvorí proste automaticky browsery 3Dčko v AR. Toto isté sa vlastne deje teraz v rámci Androidu, a oni to mali v rámci spolupráce teda s Adobe a pre nás to bola zase veľká šanca, pretože my sme ako keby, že keď chcete niečo proste si vo webe pozrieť, no tak čo použijete, no tak tu je vedľa toho Vectari, ktoré vo webe vlastne ten content vytvára. Čiže vy si ho rovno otestujete, viete si to pozrieť, proste tam je, že ten flow je veľmi jednoduchý proste a dokáže ako keby to zjednodušiť veľmi tým užívateľom to, ako oni dojdú k tomu výsledku. Čiže zase sme rýchlo museli proste zapracovať, zase sme museli proste všetko pomeniť a vždycky, keď aby ste to chápali, tak každá tá vec je, že tá prvá je, že 3D printing komunita, hej, a proste bavíme sa o 100 000 ľudí, hej, proste potom zrazu bolo, že OK, že tak poďme na tie agentúry grafických dizajnerov proste a už to boli milióny ľudí, hej, a v praxi sa takto ako keby vždycky zväčšuje tá vec a dneska sme proste, že pri v podstate grafických dizajnerov, webdizajnerov a e-commerce, hej, a e-commerce je akože ten, čo drivuje internet a na konci dňa platí ho, hej, čiže sa strašne zväčšuje nám ten pool tým, že my vždy ako keby ideme tam, kde proste je to nutné v tejto dobe. A to je až vďaka len tomu, že proste ten kernel sme začali budovať vlastne z nuly. Keby sme ako keby mali tie licencie, tak oni by hovorili, že presne na toto, alebo boli by tam rôzne limity proste, alebo by sa nedal ohýbať ten kernel tak, ako my ho ohýbame proste každý deň, keď potrebujeme. Čiže vďaka tomu sme strašne flexibilní teraz. Čiže toto už vám teraz pustím z 3.0, ktorá bola releasenutá pred mesiacom a pol ceca. Výrazne sme ako keby veľa vecí sme pridali, ale zároveň sme to museli aj stále udržať také veľmi jednoduché, aby väčšina tých ľudí sa s tým ako keby dokázala nejakým spôsobom spriateliť veľmi rýchlo. Akože v podstate na konci nie je to, že fully featured proste design tool, hej. Akurát asi není proste pre high-endové hry, hej. Že proste tam to ešte ako keby nepokrývame, ale zároveň to není ani trh, ktorý ako keby
by sme mali možno pokrývať. Čiže to, toto sú nejaké, to je také video toho, ako vznikal landing, ktorý máme dneska na vectary.com, keď tam pôjdete. My sme v podstate, neviem, či sa mi niečo nepreskočilo, ale my sme v podstate v jednom momente, ako keby tým, jak sme stále proste hľadali ten trh najväčší, tak sme došli k jednej veci, a to je, že strašne veľa tých toolov sa dneska mení proste postupne a snažia sa ako keby zjednodušiť to UX UI, lebo to je to, čo na konci dňa proste ako keby vám dáva najväčšiu competitive advantage, hej. Čiže tá revolúcia, ktorá akože vznikla, neviem, či poznáte všetci tieto tooly, ale proste kedysi dávno, toto bol Illustrator user, hej. A on kedysi používal Illustrator a ten Illustrator proste po 20 rokoch má strašne veľa vecí v sebe. A došiel Framer, ten je tam vlastne v podstate predposledný, a Framer zmenil ten Illustrator na niečo strašne jednoduché, hej. A je to tak jednoduché, že to je ako keby, že v podstate whiteboard, na ktorom ja si iba pár nejakých typov elementov proste obmieniam a dokážem vytvoriť skoro všetko. A toho sa chytili vlastne teraz akože UX UI dizajneri, ktorí ako keby neexistovali predtým. Oni v podstate boli, všetci sa považovali za artistov a boli proste v tom Illustratore. A zrazu proste prišiel nejaký user experience, treba zlepšiť UIčka, všetci robia apky, všetci robia software proste a teraz akože urobme k tomu lepšie tooly. A takto ako keby oni začali a to je podľa mňa tak, že 8 rokov dozadu. A oni ako keby čo spravili už ten Sketch spravil, on zrazu ukradol strašne veľa tých userov tomu Adobe. Čo vôbec akože nikto nečakal, že ako Adobe môže byť takto ohroziteľné, ale akože zrazu strašne veľa userov, proste strašne jednoduché, prešli proste a prestali používať proste Illustrator, dajme tomu, alebo začali veľa vecí proste, alebo veľa tých nových užívateľov už nenaskočilo na to Adobe, ale naskočili vlastne na ten Sketch. A následne na to vznikol teda ten Figma, Framer a InVision Studio, ktoré dneska ešte není releasnuté, ale sa releasuje čoskoro. A tam je než strašne dôležité vidieť to, že to sú všetko, že mladé firmy, hej, proste, ale oni tie valuácie proste sú neuveriteľne vysoké, hej, že oni proste strašne rastú. Rastú preto, pretože proste oni ako keby našli spôsob, ako pochytiť ľudí, ktorí nevedeli tí veľkí proste nejako už zachytiť. Čiže veľakrát funguje ako keby lepšie, a to sa týka aj nás vlastne, že my sa nesnažíme proste teraz ísť po Blender userov, alebo zobrať 3D Studio Max userov proste, pretože to nemá žiadny zmysel pre nás. Proste to je úplne iná komunita ľudí ako tí, ktorých vlastne my sa snažíme nejakým spôsobom approachnúť. Čiže v praxi ako keby my sa považujeme teraz, alebo dnešnému dňu by som najlepšie povedal, že my sme 3D CMS-ko. Tí ľudia, neviem, či všetci poznáte, čo je CMS-ko, a CMS-ko napríklad WordPress, v ktorom si vytvoríte content, napíšete si tam články, všetky veci, alebo Medium, kde si proste napíšete nejaký blogpost. My sme v podstate veľmi silní v tom create and publish, proste, kde ako keby, že môžu pristupovať klienti, rovno grafickí dizajneri, proste môžete to poslať, akože niečo vytvoríte, pošlete to klientovi, on vám to nafeedbackuje, vráti sa to späť, proste agentúra to approvne, proste webdesigner to jedným klikom hodí na stránku, hej. Čiže on už ani nemusí vôbec rozumieť tým technológiám, nemusí vedieť, čo je USDZ, nemusí vedieť, čo je GLTF v praxi, pretože on to tam dá takým istým spôsobom ako YouTube video. A hneď na to proste v podstate ku tomu iframeu, ktorý ako keby ako YouTube video, tak my pribalíme vždycky aj tie exporty, ktoré sú pre AR. Čiže ak kliknete na to a máte device, ktorý je proste AR capable, tak v tom momente sa vám vlastne to svične rovno do toho view, kedy vy môžete to vidieť na stole, alebo môžete si to proste v obývačke pozrieť, ako vám bude akože sedačka sedieť, alebo niečo také. Čiže my pokrývame ako keby ten flow od toho ako keby za základu, alebo teda toho, že dokonca ani nemusíte, že u nás to vytvárať. My akože sa snažíme čo najviac tých importérov podporovať a teraz na tom veľmi pracujeme, aby ako keby, že čokoľvek ste urobili inde, tak si to dajte do Vectary a začnite tam kolaborovať, začnite proste sa rozprávať s klientom, proste feedbackujte si, robte si color variations proste a potom to jedným klikom dostanete na web a keď sa vám zmení geometria toho stolika, tak proste nič není jednoduchšie, lebo vy na to kliknete, otvorí sa vám Vectary, zmeníte si tri veci, proste savenete a máte to späť na tom webe. Čiže
pre akékoľvek aj toto, že do budúcna tá agentúra, ktorá musí ako keby handlovať tisíce takýchto súborov, tak pre nich to bude že strašný pain aj pre toho klienta. A toto je že veľmi jednoduché, že preniesť na klienta, alebo on mi pošle link, ja mu to zeditujem proste, čiže už tam nie je tá nutnosť nejakého downloadu softvéru proste, alebo že by to niekto vôbec nevedel, že proste, že zmení farbu, to akože naozaj vie každý aj na tom modeli. Čiže tuto je vlastne možno akože aj vidieť ten presah celý, že tu je tá scéna vymodelovaná vo vektári, tuto je použitá na stránke, rovno akože 3D content na akomkoľvek desktope a hneď vedľa to vidíte v mobile takto, keď to natáčate, čiže v podstate môžete to mať rovno na stole. A to všetko je, že proste že jedným klikom. Idem asi ďalej. No toto pohľadanie tých videí není najvhodnejšie. Asi to musí ísť do konca. To som dal asi 5 krát. Aha, počkaj, toto je dobre. OK, to nám pomohlo. Dobre, čiže niektoré také veci proste, že musíme explicitne vysvetľovať, ale proste toto ja som si ich tak akože za sebou dal pár, aby ste proste rozumeli ten rozdiel, hej, že my sme 3D Content Creation Tool, nie 3D Modeling Tool. A to je rozdiel je v tom teda, že ja keď zoberiem SVGčkové napríklad nejaké logo, hej, proste Bohemie, a proste hodím ho tam, že drag and dropnem na stage, tak mne sa automaticky vytvorí 3D model z toho. Čiže ja už nemusím proste nič vedieť, ja nemusím vôbec, že musel som vyextrudovať, selectnúť proste nejaké body, proste to je strašne zložité. Ja proste dostanem nejaké logo, ktoré je 3D proste z 2D contentu. A to je pre nás, že 3D content creation. My považujeme za 3D obsah aj to, že proste ja zoberiem fotky z dovolenky a proste ich tam dám 10 a takto ich za sebou proste rozložím, tak jak bol rozložený vlastne ten ako keby tá porovnávacia s tými 2D toolmi, ten slide, tak to je presne vektory, že no tak nemodeloval som ani sekundu, ale na konci dňa mám akože pekný 3D content. Čiže ten 3D content je fotka, 3D content je proste akýkoľvek 2D formát, čiže a tam je, to je niečo, na čo sa v podstate tie predošlé tooly nesústredili nikdy, hej, že oni v podstate nikdy nechceli, že proste, alebo nevytvárali ten tool s tým, že a to bude super, keď tam ľudia nahádžu takto fotky proste a si ich takto dajú do priestoru a potom to hodia na Facebook, hej, že to takto nerozmýšľal 3D Max, keď akože ho navrhovali. Čiže my máme tú výhodu, že my už ako keby sa úplne iná, ku inej komunite sa v podstate ako keby snažíme dostať a oni majú úplne iné potreby a ináč fungujú. Čiže toto nie sú naše obrázky, aby ste vedeli, ale toto je naša cieľovka, aby ste vedeli. Čiže my keď akože rozmýšľame nad tým, že kde je to vektári najlepšie aplikovateľné, tak my vieme, že je tu. A my vieme, že je tu preto, lebo my bežíme analytiky nad 500 000 ľuďmi, proste máme viac ako 600 eventov, ktoré proste meráme a my totálne vieme proste, že čo tí ľudia s tým akože robia. Proste nevieme, ako keby my nevidíme tie vizuály, nevieme nič o tom, čo je, ale my vieme, že aký typ súboru exportujú najčastejšie, alebo aké funkcie najčastejšie používajú a vieme povedať, ako je dobre, tak používajú najčastejšie fotky, dajme tomu. Čo je úplne mimo toho, ako keby, že by tam niekto modeloval. My vieme proste čas modelovania versus čas skladania proste z nejakého kontentu. Čiže my vieme presne, ako keby, že ako rozmýšľajú tí ľudia a proste potom sú to ľudia, ktorí ako keby, že podobné veci vytvárajú. A tu je veľmi dôležité aj povedať to, že aj ten gramofón, aj tieto veci, ktoré sú tuto, že to sú všetko modely, ktoré ako keby, že vytvára nejaká komunita, to niekde proste je, to sú repozitáre proste, čiže už ani toto netreba proste. Vy sa napojíte dneska ako keby, my sme napojení na možno 4 najväčšie repozitáre, ktoré sú zadarmo a to sú milióny modelov, ktoré vy viete rovno vyhľadať, proste rovno môžete ich používať, čiže akože keď ja chcem deravú guličku, tak ja ho nebudem modelovať proste, pretože deravá gulička tam je aj 15 variant. Alebo špirála. Čiže v podstate čiže už to není o tom, že ja musím naozaj mať fakt, že dobrý skill na to, aby som vytvoril takýto obrázok, hej. To isté sú proste ako keby, že celý ten náš rendering, alebo to, ako vlastne my vizualizujeme tie veci, tak to je úplne prispôsobené tomu, čo oni potrebujú a nie, že ja tam chcem dostať akože veľmi kvalitné kaustiky proste alebo niečo také. Čiže to sú veci, ktoré my vôbec akože my ich ignorujeme, pretože my vieme, že naši úzri to ako keby v podstate nepotrebujú.
Čiže toto som, tomu som sa už aj raz dostal, že my sme v podstate není blender, my blenderom, my v podstate ako keby, že nemáme rovnaký prienik toho trhu. Ja mám blender relatívne rád na to, aký to je komplikovaný tool proste, lebo som bol nútený sa s ním ako keby oboznámiť. A myslím si, že toto je neuveriteľný progres, ktorý oni urobili. Toto je najnovší blender 2.8, to je, že to je, že na to, koľko funkcií musí mať ten software a aký je proste obsiahli, tak akože relatívne sa im to podarilo dobre upratať. Čo teda neviem, či ste niekto robili s blenderom, s predošlou verziou proste, ale tak toto je super, podľa mňa. Čiže, ale keď sa pozrite na to, že koľko ikoniek, koľko strašne maličkých elementov, strašne malých vecí, ktoré proste ako keby, že zaotvoríte to a netušíte, že čo to má robiť a proste po pol roku zistíte, že aha, toto je táto vec, že jež, to by mi pomohlo pred dvomi mesiacmi, proste tak to je blender, hej, a toto je vektary, hej, proste a čo my robíme, je, že v praxi ako keby strašne jednoduchý toolset, máme nejaké taby. Veľmi zaujímavé napríklad táto vec, že my máme ako keby ten object list, proste my ho máme naľavo a pritom vo všetkých software triečkoch je napravo proste. A my ho máme naľavo, lebo naši useri, oni totiž to robia v tej Figme, hej, čiže oni v podstate, oni potrebujú to isté, ten istý interface, ako oni používajú v tom 2D svete. A my ho proste tam dáme a máme tu možnosť, to je super. A potom sa snažíme ako keby každému to objektu proste dať iba tých pár parametrov, ktoré sú dôležité proste. A keď tam náhodou niečo je strašne dôležité, tak tam dáme, že advanced a schováme to po to, aby sme v podstate neustrašili toho usera za prvých 5 sekúnd. No a teraz, toto je tá ďalšia dôležitá vec a my necielime na game design v praxi. Čo teda je také, že sme tu a prezentujeme, ale je fakt, že 12% userov je z game industry. Čiže vyzerá, že proste ľudia v tom game industry si ako keby, že zistili tie výhody toho vektári a niečo to teda akože používajú a nejakým spôsobom im to pomáha, pretože proste je to masa ľudí, hej. Čiže ešte stále to nie je taká masa, že by keď nám začnú vypisovať a povedia, že chcú proste veľmi akože nejakú špecifickú vec pre game industry, že by sme to teraz kvôli ním spravili, ale je fajn, že našli ako keby ten spôsob toho použitia alebo využitia proste vektory aj pre game industry. Čiže čo my vieme asi, že alebo kde sa môžeme vidieť v rámci, my sme sa museli do mesiace stretnúť a zamyslieť sa nad tým, že kde by teda game industry ako keby nás používalo alebo ako by to mohlo byť využité, tak toto nie, hej, proste toto není proste tá naša látka, proste toto sú akože ačkové hry nejaké proste, ktoré robí tým ľudí, proste je to podľa mňa veľmi drahé a proste sú super naskillovaní ľudia. To není sú naši useri, ale v tom game industry sú toto naši useri proste. To sú, že robíte malú hru, nejakú androidovú, niečo proste, potrebujete si vymodelovať proste. Toto sú modely, ktoré u nás idú veľmi ľahko, môžete si to poexportovať a proste je to naozaj, že keď sa máte akože dneska kvôli tomuto učiť Blender, tak to nerobte proste. To je, že učte sa vektári proste, lebo tam to zajtra budete mať výsledok. Čiže toto je taká vec, že toto áno, hej. Potom asi druhá vec, ktorú ja tam vidím, je, že je pre niekoho, kto začína vlastne vyrábať tie 3D modely, proste akože celý ten mapping, unwrapping, proste bejkovanie všetkých tých svetiel a všetky veci, to je akože, je to strašný pain proste a naozaj je to akože, keď mám dve guličky proste ako keby vedľa seba na nejak, alebo niečo takéto, proste robí blendery, tak ja tam zabijem pol dňa proste tým, že kým to všetko nalinkujem a všetko proste spravím a potom mám ten výsledok a predtým som si musel znova pozrieť tutoriál, ktorý som už videl 20 krát. A čiže u nás je to, že jeden klik, že vy si to nasvietite, vy si tam dáte model, vy si poviete, že chcem taký a taký, proste kliknete, že my vám to unwrapneme na pozadí, my vám to proste všetko poupratujeme, proste nabekujeme vám všetky ambient okúžený, svetla, všetko, čo tam treba proste a dostanete do viewru vedľa, dostanete ako keby hotovú vec proste, ktorá už je ako keby bez svetel, bez všetkého, hej, čiže ona identicky potom vyzerá. Čiže to je taká vec, ktorá možno, že môže byť zaujímavá proste pre games industry. A potom je ten akože dostávanie toho feedbacku. A to je, že vy môžete uploadnúť model, môžete ho poslať proste niekomu ten link a niekto druhý vám tam môže napísať komentár a môžete sa s ním potom tam ešte aj hádať proste. Čiže čo je veľká výhoda proste tohoto celého je, že vy ho dávate na konkrétne miesto
Čiže nie je to proste, že, to je, že v 3D priestore, čiže vy v podstate ako keby môžete povedať, že jo, no a tento rádiu sa mi nepáči proste. Čo je veľmi ťažké ako keby, že na screenshote povedať, že no tak vieš tam hore v tom rohu proste to, hej. Čiže tam akože vidíme proste niečo, čo by akože v tom, a to na základe toho, že s Marianom sme sedeli a on mi pri nejakým spôsobom sa snažil proste ozrejmiť, že ako sa feedbacku modely, keď robíte proste s niekým akože v inej krajine a to naozaj ešte akože dneska je schopné proste fungovať na nejakých že screenshotoch a proste nejakých komentároch a e-mailoch a neviem čo všetkému, takže toto je akože super riešenie proste na takúto vec. O, a ináč dôležitá vec, tento model vymodeloval jeden z našich prvých userov. Keď to spravil, tak my sme to skoro polovica firmy nevedeli otvoriť v našom softvere proste a on má 52 rokov, nikdy nemodeloval predtým, hej. On má nejakú veľmi ako keby nudnú robotu a proste počas práce sa naučil proste používať vektory a potom nám poslal toto a my sme ako keby, že fú, že to sme ani netušili, že až tak ďaleko niekto s tým zajde. Čiže žiadne skilly predtým, ale výsledok akože veľmi pekný. Toto je možno, že toto mi tam Mirka ináč pred chvíľkou dala proste, čiže ja iba skúsim ufristávovať, že čo to je, hej. Proste to je, že keď sa na to pozrete, tak toto je asi to, čo vidíte, že keby ste akože, keď traja ľudia robia vo vektári, hej, že proste, že niekto vám tam niečo mení, vy ste si menili farbu, niekto zase hento proste akože a že vlastne ako keby ja ako z môjho pohľadu, proste ja sa tam hrám s jednou vecou, ktorou som klikol a zatiaľ mi sa niekto pomenil tie guličky a to sa bavíme ešte len o farbách, ale to naozaj funguje tak, že vy si modelujete a vidíte toho druhého, že modeluje alebo že on to úplne vyhodil proste a posunul niekde proste, čo teda akože už potom sme museli zaviesť nejaké lokovanie toho, že kto to prvý chytil, tak ten akože je ownerom a veľa vecí sme akože museli vyriešiť, ktoré pred nami 3D Studio Max nevyriešilo, čiže sme museli akože byť veľmi kreatívni. Čiže môžete si to vyskúšať, proste pošlete si linky proste navzájom a môžete si to ako keby odskúšať, že jak to funguje. A tohle bol, že? No a potom je asi taká, že možno do budúcna najväčšia vec pre nás je proste hry ako sú proste Roblox alebo Decentraland, proste hry, kde useri generujú ten content alebo majú možnosť to nejakým spôsobom si meniť, tak práve tam je super proste ten prínik toho vektory, že ak sa má teda učiť proste, alebo má nejaké dieťa byť schopné proste vyrobiť si novú postavičku do Robloxu, tak proste tak asi by bolo optimálne používať dneska vektory. A čo je veľká výhoda vektory je, že vektory je otvoriteľné vlastne kdekoľvek, hej, že my v podstate ako keby my sme schopní byť priamo sa otvoriť vlastne na akomkoľvek stránke, v akomkoľvek inom editore, môžete mať vlastnú stránku o nejaké hre a tam môžete mať že customizer a tam sa môže otvoriť vektory, kde vy vlastne už loadnete ten model, môže ho niekto nakustomizovať a môže ho rovno publishnúť si do hry. Čiže relatívne sa dá ako keby v tom celom flowe toho, tej customizácie tej hry sa dá vlastne ako keby používať vektory a je to ako keby aj na to riešené alebo robené. Čiže to je taká vec, ktorá ešte tam vidíme. Hej? A myslím, že to sú asi všetky veci, ktoré sme k tomu mali. Zoberte si kľudne ten, napíšte si niekde ten discount code, lebo exportovanie je už spoplatnené po novom, my sme boli dlho ako free tool a v podstate mohli ste ako keby ho využívať bez akýchkoľvek limitov, no bohužiaľ už akože my už sme prešli tým stepom, kde sú sleční teraz, že my už musíme aj zarábať a musíme tam vytvárať bariéry tým ľuďom a tak, aby v podstate stále to rástlo, pretože pre nás ten rást je asi najdôležitejší. Ale popri tom niečo proste malé, ako keby sa monetizovalo, aby bol dôkaz toho, že máme vlastne product market fit a ľudia sú schopní za to platiť. Čiže výsledkom akože toho, tej monetizácie, čo teraz robíme, není to, že zarábať peniaze. Výsledkom je, že ukázať, že aha, tak toto je štandardne, tí ľudia vedia zaplatiť a zaplatia za to. A to je to, čo teraz robíme. A keby ste chceli u nás pracovať, tak sa ozvite. To je, že hajrujeme veľa ľudí, proste veľmi veľa je takých ako keby, že bizdev, marketing, sales, ale zároveň akože máme 3Dčkári sú veľmi cenní na Slovensku, čiže kdokoľvek, kto študoval niečo v spojitosti s 3D developmentom alebo akýkoľvek developer, takto. Ak niekto je dobrý v geometrii a matematike, tak proste prídite, lebo my vás naučíme kodiť za jeden mesiac, hej.
proste. To kodenie to už je taká, že nič oproti tomu v podstate, že keď niekto ako keby, keď príde developer, ktorý naozaj, že nevie matice proste, alebo nerozumie proste nejakým zložitejším veciam proste v rámci 3D geometrie, tak tam začne straglovať, ale proste ten developer to je, že proste zápis, hej, čiže to sa akože dá naučiť. Čiže ozvite sa, keby niečo. Otázky? Dajú sa tie slajdy stiahnuť niekde? Nie. Ale bude tento záznam. Super. Čiže z toho by sa dalo. A náhodou s voxelmi ste nerobili niečo? Nie, ale akože máme, bolo tam, keď sme akože riešili 3D printing, tak vtedy tam bolo akože veľa vecí, ktoré by sme mohli v rámci toho spraviť, ale dnešnému dňu to nedáva až taký zmysel, i keď relatívne je to, nie je to zložitá téma a vieme to akože spraviť, že proste my už sme prešli si takými ťažkými vecami, že už tieto veci sú všetky také, že skôr akože sa bavíme o tom, že dáme do toho pár týždňov, nedáme proste a že... Či to má zmysel ako keby trhový alebo nie. Spolupracujete nejako so školami architektonickými? No, máme také, že pre education je to zadarmo, čiže v podstate školy sa môžu zaregistrovať a môžu to používať. Je pre nás ako keby není šanca monetizovať školy, to my vieme proste, ale zároveň je to ako keby, že to sú že future customers, hej, čiže v podstate myslím, že je ich viac ako 2000 registrovaných tých učiteľov po celom svete. Neviem, či je Pirka, ty budeš vedieť, to bolo, že 5000 odučených tých klasíc bolo, neviem, či nie proste, že november, december, alebo niečo také, čiže v podstate relatívne dosť veľa škôl to vyučuje. A, no a je tam taký, že veľmi aktívny je nejaký 50 000 študentov, čiže education je silné. Sú tam nejaké výrazné obmedzenia pri importe, to ešte poligonálne? Vysoko poligonálny objekt? Čo je vysoko poligonový objekt? Pár miliónov poligonálne. Míšo? Koľko? Ale boli sme tam, že niekoľko miliónov, bolo tam niekto tam dal, že 4 milióny proste, čiže... Milióny sa to zobrazí ešte v pohode, ale ak by si chcel editovať, tak to si môžem. No. A či to zobrazovanie? To nie je problém. 2 milióny nie je problém, to akože je už také, že... Na to, že tam chceš napísať komentár v 3Dčku, tak to je, že v pohode. Ale AR-ko má strašne veľa limitácií, to je proste, vieš, no ide to do toho mobilu, ten mobil to musí nejak spracovať, on ešte spracoval vlastne ten priestor, čiže tam sú limity a tam ako keby je to ťažké. Tam nepracoval som z vektory až tak do hĺbky, je tam nejaká možnosť lokovať si nejaké objekty konkrétne na user, že túto oblasť mi nechytajete ostatní usery, toto je moje? No, nie je. Ale nie je to ťažké dorobiť, ale v podstate ako keby, že není ten demand momentálne, alebo nikto nejakým spôsobom proste to nechcel, čiže my strašne veľa pracujeme nad tým, že čo vlastne ten user potrebuje naozaj a že či to naozaj dáva zmysel a keď nám niekto akože napíše na supporte a je to jeden jednotlivec, tak to neznamená, že my teraz akože všetci pustíme robotu, že pomôžeme to teraz dorobiť, hej, čiže my tie veci sledujeme proste a relatívne tá komunita už je dosť veľká na to, aby sme ako keby, že ten feedback mali dosť relevantný a vieme sa podľa toho nejak rozhodovať. Sú aj nejaké iné softvery, čo priamo konkurujú pekne? No, ak niekto chce robiť ľahký 3D modelačný tool, no, poviem vyslovene, že modelačný, lebo to tak všetci chápu, tak to je, že pre deti. To je, že ešte to aj vyzerá pre deti, proste oni to spravia tak, že aby to ako keby, že decka vedeli používať a proste je to nejaká hračka. A v podstate my to vždycky tak ako keby prirovnáme tomu, že veľa ľudí sa snaží urobiť teraz Lego Duplo a potom je Lego technikou je proste kopec na professional market a my sme ako keby to Lego proste tu pre tú masu tých ľudí v podstate kedy, že není to kids tool, ale není to ani že super profit tool na 3D modelovanie. No. Čo ste spomínali ten Decentraland napríklad, alebo napadol mi ešte Second Life, alebo teraz ten projekt Samsar, ktorý robil Linden Labs. To je podľa mňa presne jeden z takých tých, že najsilnejších use case-ov asi v oblasti nie. Skúšali ste s niekým o tom komunikovať alebo oslovovali ste? V nejakom kontakte sme s Decentralandom.
V podstate relatívne máme blízko, čo sa týka našich investorov na Roblox, ktorý je silný teraz veľmi. Čiže akože máme tam nejaké napojenia, ale nejak sme to, my sa to nikdy nejak nepúšovali, ani sme na tým nešli. Vždycky to existovalo ako téma vo v rámci firmy, že čo tak akože sa začať tým viacej zaoberať, ale ešte to nebolo, ešte to nie je v takom stave podľa mňa, kedy je to ako keby bežné, ale že ten user chápe, že proste OK, že ja si hrám túto hru, ale ja by som si to kladivo chcel urobiť vlastné, alebo v tej druhej hre mi to už urobili, tak? Čiže až keď to stane nejakým štandardom, tak my to, potom my vieme ako keby sa s tým zaoberať. Práve, že sú obrovské komunity okolo istých typov, je modovať komunity celodajúce samozmi, pre ktorých toto práve, že môže byť obrovskou motiváciou alebo stimuláciou práve, že ešte viacej tým kontentu vytvoje, ako sú rôzne druhy hier. Napríklad ten Second Life je fakt user-based content, ktorý, ak nie drvivú väčšinu, a tam úplne všetko. Tam je veľmi otázne, že kto to vytvára, vieš, aký je level tých ľudí proste, že či to sú bežní ľudia, ktorí akože to hrajú, alebo či to ľudia, ktorí už sú, vieš, že hrám to, lebo ma to baví, ale som zároveň proste developer alebo 3D modelár, vieš, že... Niečo medzi, no, že je pokročilejší, ale tam je práve príležitosť pri tom vektári tú akoby hranicu tej prístupnosti zraziť ešte nižšie. Takže toto podľa mňa je veľmi silný use case v prípade rôznych typov hier, práve ako je napríklad ten decentralizovaný. OK, tým pádom hajrujeme niekoho, kto proste by sa venoval si myslím, v rámci Vectary Games Industry proste. Naozaj si myslím, že netreba podceňovať akoby silu toho, čo dokáže komunita samotná v rámci hier vytvárať, pokiaľ dostane tie správne nástroje. To sa opakuje v histórii tvorby, alebo teda v histórii rôznych druhov hier sa to opakuje už x rokov. Tam, kde sú proste dobre motivovateľné nástroje, tak tam a je pohľad dosť populárna, tak tam proste vznikajú tisícky a desaťtisícky rôznych druhov kontentu. Či už 3D modelov, alebo celých levelov, alebo úplne že nových verzí tej hry a tak ďalej. Second Life je to podľa mňa úplne dokonalý príkladom, kde prakticky všetok kontent je postavený v podstate na tom, čo dokázali samotní používatelia a hráči vytvoriť. Tak. A vy ste kde, akože basically? No my sme v podstate akože na Slovensku, alebo Slovenska teda, že my sme tu začali v podstate a museli sme nejakých dôvodov relatívne skoro, sme odišli do Ameriky, lebo asi neviem, či ste niekedy fundraizovali a či ste ako keby máte s tým nejaké skúsenosti, ako to všetko funguje a proste je to akože je to veľmi limitujúce a v podstate to ako keby brzdí rast hlavne takýchto firiem, ktoré proste potrebujú, že mať rýchly nábeh, proste veľa toho, tých financií proste, lebo toto není vec, ktorú akože idete bootstrapovať. To není, že proste, že vy sa v podstate dostanete jedného nejak tomu, že nájdete správnu monetizáciu a bude vás pár ľudí, ktorí ako keby to dokážete z toho možno žiť, hej. Toto není v takých proste ako keby reláciách, že to úplne ináč funguje, že to je, nikto si nedovolí toto robiť, akože ja som sedel s founderom Unity, v podstate sme sa stretli a on mi povedal, že on by do toho života nešiel, keby nemal akože 50 miliónov na to proste. Že to je akože my sme crazy pre neho totálne. Čiže, ale je to v praxi tak, že je to veľký projekt na to, aby sme to ako keby nejak podstrapovali. Preto ste žiť do Ameriky. Áno, a to je proste jeden z dôvodov. To je dôvod je, že ako dostať dobrý fundraising a potom nie ten druhý je, že ako exitnúť firmu, ktorý tu akože, keď už niekto dostane túto dobrý fundraising, tak má nulovú skoro podľa mňa teda, teraz to je môj názor, nulovú šancu to exitnúť proste v rámci nejakého veľkého hráča, jak Facebook alebo niečo také. Čiže my sme ako keby naozaj trošku trpíme týmto, že Slovensko nie je ešte v podstate ako keby tá krajina. Iné je Izrael, iné je proste Nemecko, iné je proste Francúzsko. Proste Holandsko je veľmi silné v týchto veciach proste, ale Slovensko ešte stále není ako keby tá krajina, ktorá, kde sa exitovali firmy, kde proste sa vie, ako sa to v podstate tu deje, kde oni rozumejú proste právnemu systému. A strašne veľa vecí tu ako keby nefunguje tak, ako by mali, ako sú štandardy proste v týchto startupoch, čiže je to zložité toto. Ale máte už nejaký revenue stream? Áno, my už zarábame v podstate, není to, že by sme ako keby z toho žili. Ale ani to zatiaľ neočakávame v podstate, že ani jedna z tých firiem, čo ste tam videli 1,9 miliardy a to včetne toho Uberu a všetky možné, oni v podstate není sú v tých číslach tak, že by proste akože z toho mohli žiť, proste to tak nefunguje. Akože aj jedného nejaké, keď vy sa rozhodnete istým smerom, že idete budovať veľkú firmu proste, tak tá revenue, tak to je taká, že OK, je dobré mať a v praxi ako keby ukazuje to, že proste ľudia sú za to schopní platiť, ale
Dobrý príklad je Unity, ktoré akože je dobre na tom, ale proste fundraising 400 miliónov proste. Že oni by si to ako keby zaplatili z toho, čo zarobia proste, ale ne, lebo oni musia byť o to rýchlejšie, oni musia dneska proste nahajerovať ďalších 400 ľudí proste. A to už zrazu potom nestačí. No ale tie jobs, čo hľadáte, to je na Slovensku alebo v Amerike? A na Slovensku, ale už teraz máme akože tak, že veľa aj v zahraničí sa snažíme hľadať. Čiže je office v Bratislave niekde? Je office, máme túto kúsok na konci ulici 29. augusta, máme veľké priestory. A sa tam pohodne zmestí 100 ľudí, takže kľudne dojdite na kávu. Ja by som sa spýtal ohľadom tej monetizácie, že koľko z tých ľudí, ktorí máte, tých používateľov, tam bolo pomerne veľmi veľké číslo, že koľko z nich je za tú krátku dobu ochotných platiť, ktorý je to nejaké percento? Nemôžem to disclosovať, ale sú to akože veľké čísla relatívne podľa mňa na to, že je to také, že ešte stále v podstate my nie sme v tej kategórii, ja neviem, že to do appka, je to, že must have alebo niečo také, že proste, že ja to musím ako keby, že každý deň to začne používať, teraz už bez toho nevydržím proste, alebo že niečo, čo je akože štandardne používané a tam sú masy ľudí, čo dokážu platiť. My ešte stále máme, sme ako keby, že ten niche trošku, hej, že proste, ono to tam ide proste, my vidíme silný prienik, vidíme s tým e-commerceom, kde proste zrazu ten 3D content všetci chcú mať akože na tých stránkach a nemôžu si dovoliť proste mať za to, čo IKEA, že ona zaplatí proste strašné milióny za to, aby mali appku a všetko tam bolo v nej proste. To si nedovolí bežná značka, ale zrazu proste niekto na Etsy si môže dovoliť vektariť. A ono v podstate máme ten pool tých ľudí neuveriteľne veľký, čiže tam akože to bude veľmi narastať proste toto, ale stále to bude úplne iný typ biznisu, ako keď IKEA si ako keby, že objedná AR appku. Čiže tam nebudeme ako keby nikdy. Tí ľudia, tí platiaci alebo tí aktivnejší useri, tak tí sú z akej lokality? Sú to Európa, Amerika? Alebo... To je Amerika, Čína, Kanada, Nemecko pre mňa. To sú asi také, že... Mirka, Austrália. Austrália proste. Čiže to sú to silné krajiny proste. Okay. A ešte ma zaujíma, že či chceť, či o, vlastne idete o tou komunikáciu, alebo idete robiť niečo uzavreté, čo budete dávať do nejakých veľkých firiem, veľkých herných spoločností, ktoré by nechceli zverejniť na svetu? Nie, vôbec to nie, akože v praxi my stále sme freemium model, čiže v podstate môžeš prísť, môžeš si tam ako keby vytvoriť 3 scény, naučiť sa celý software, nemôžeš to exportovať, ale my mierime naozaj na to, že Etsy user, hej, proste, alebo niekto, kto proste ako keby, že má stránku a chce odprezentovať svoj produkt, hej, alebo niekto na Kickstarter chce hodiť 3D model, proste. To sú úplne iní ľudia, ako tí, ktorí sú schopní platiť veľké peniaze za nejakú AR experience alebo nejaký 3D model. A tých je masa, to sú pre nás veľmi dôležité ľudí, preto my máme, ako keby máme ten subscription veľmi dole, proste to je, že $9 mesačne, on asi bude aj vyšší podľa toho, že ako to sa bude nejak vyvíjať, ale dnešnému dňu to je $9 a to není proste položka, hej, možno, že akože minimálne to není položka v Amerike, hej, proste to je hotdog v New Yorku, v podstate, čiže... Všetko? No tak. Všetko. Ďakujem.